Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska to bude zhrnutie všetkého, čo sa stalo za posledný týždeň, tak pomená to. Daj like a odber, zdieľaj to jednému kamarátovi, babke, detkovi a pomená to. Začneme týmto zápasom, ktorý skončil ako pre mňa, ako fanúšika Barcelony, výborne. Ja som sa potešil, rozoberieme si celý zápas a potom tu máme nejaké novinky, čo sa stali vo svete, tak už je dopozeráš do konca a pomená to. Začnem tým, že Courtois chytil čo mal. K mu sa nedá nič povedať. Videl som nejakých fanúšikov na sociálnych na tých médiách, že to zvalujú na neho tú prehru. Dementi. Chytil čo mal, tie góly. Jeden proste bol Teč Asencia, druhý bol lobiček Lewandowského, kde obrana sa rozobrala a ďalší bol, že Jasečky Tchouaméni, ale k tomu sa dostanem za chvíľu. Carreras mal dostať červenú, len takto proste poviem zrejme, mal dostať červenú. Je to prasa spoluak a Asensio, úplne dve hnusné prasatá, ktorí mali obidva dostať červenú. Rozhodca im nedal, nejak iné. Real Madrid proste, Dean Huijsen, dobrý zápas, asi najlepší stoper, ale čo najlepší, obranca Realu Madrid, aj keď má najhorší match rating, ale to by som si asi moc nevšímal. Tchouaméni, bieda, dostal jasno od Rafinhu, kámo to, aj toto gól Lewandowského. Obrancovia majú byť takto. A oni boli takto od seba. Čo takto? Takto. A to dajte, že krát 5 na ihrisku, hej. To proste majú, keby sa aspoň jeden postav pred Lewandowského, gól nepadne, no tak to sú obrancovia Realu Madrid, no čo im mám povedať. Valverde, nechápem prečo išiel dole, ale však no dobré. Bellingham, kámo, Bellingham a Vinicius, tu sú proste Messi krát 2 a Messi krát 3, alebo Messi krát 3, Messi krát 2. To je jedno, dajte to, jak chcete. Oni bez lopty neurobia nič. Oni si urobia, čo majú a to navyše nespravia nič. Oni sú proste bez lopty ako Kobe Mainu Manchester United. To je úplná katastrofa. Kamavinga, nič moc výkon. Rodrigo, dostaneme sa k videu, čo spolu s Mbappém u mňa klesli, ale že úplne ja to nepochopím. Garcia, najviac halúzny gól, aký som kedy videl. Roh, Huijsen hlavička, Rafinha to vyrazí na tyč, aj keď nechápem, jak Spider-Man sa tam dostal. Potom sa dostane k Garciovi, kámo, on sa pošmikne, strelí to od brvna do tyčky a potom gól. Proste Gonzalo najväčší šťastkár. A poďme sa dostať k tomu Viniciusovi. Kámo, on dá, ty vole, za mňa je to najkrajší gól v roku 2026 zatiaľ. On z polky ihriska išiel, dal gajdy Kundému, prešiel si ešte cez Pedriho a proste dal gól, hej. Ale potom, to bola táto 14. minúta sa mi zdá, áno. On si prešiel zase cez všetkých a on to vystrel úplne šmatlavú strelu, úplne. Ono to vyzerá, že to je dobrá strela ako tyčke, hej. Ale bola to úplne na hovno strela. Ale že úplne, ono to išlo pomaly, jak svet, na 60% prihrávky, parada. On a Bellingham bez lopty sú úplne neviditeľní. No tak to som nechcel vrácať, ale ja musím, aj takto som tu treskol telefón. Ja keby som bol fanúšik Realu Madrid a týchto dvoch, úplne by som prišiel za nimi, dal by som im takto, facku jednu, druhú, aby sa prebrali retardi, lebo oni bez lopty sú ako Kobe Mainu Manchester United, kámo. Úplný. Oni si myslia, že sú superstar, alebo ja neviem, ale úplná tragédia. Lewandowski ma prekvapil, že nastúpil v základe a som dával v tých svojich typoch, že dá gól Ferran Torres. Tým typom sa radšej nebudem ani vyjadrovať, lebo som presne trafil 8,2 Garciu, úplný dobrý match rating, jak som typol, aj David Alaba 6,00, ale okrem toho som nič netypol dobrý, iba okrem toho, že Rafinha dá gól, hej, a dal 2. Že to ani si nerátam. Potom by som išiel, Frankyho si nechám na záver. Baldemu, myslel som si, že hráme bez Baldeho, osobne som ho tam ani raz nevidel. Eric Garcia, najlepší squad player a najlepší univerzálny hráč, čo je podľa mňa na svete. On je proste tak dobrý všade. Aj na stopérovi,
aj na pravom obrancovi, aj na defenzívnom záložníkovi. Kámo, on ti zahrá všade dobre. Najlepší stredný obranca, najlepší defenzívny záložník po Pedrim, Frankie de Jonga, no neviem, oni sú možno takí narovnako, každý v niečom lepší iný, ale už nie je lepšia Kunde, ale proste je výborný. Juan Garcia, kámo, to je boh za 25 miliónov, kámo. Pozri, 7 saveov, ale pozri, dobre, tieto idú 2 do stredu, ale toto bol ten Viniciusov, čo je bola nejaká rýchla. Potom tu bola táto v 33. minúte taká, akože bola to taká, že musel mať rýchle reflexy, hej, lebo úplne takto sa rýchlo zvaliť na zem je akože pre niekoho náročné. Potom tu dostal 2 góly, ináč tie góly, poďme sa pozrieť na čas. Nastavilo sa 45 plus 3, hej, keby to niekto nevidel a podľa na to každý videl. Vinicius dal gól 45 plus 2. Úplne legit. Neberem. Lewandowski dal 45 plus 4. Dobre, aj tu môžeš hovoriť, ale zase Vinicius 2 minúty oslavoval. Poskal tam dres Realu Madrid. Potom tam začal hypovať fanúšikov a úplne 300 oslav spravil. Tak preto sa nastavilo viac. Lewandowski dal gól, oslavoval so 30 sekúnd a išiel sa ďalej, hej. A potom 45. minúta plus 6. Toto to je presne vidieť. Kámo, v 51. minúte sme dostali gól a malo sa hrať 48. Kámo, o 3 minúty na to. Až ten gól ani nemal padnúť, lebo bol faul na Erika Garcia, ak mi šlápli na nohu. Ten rozhodca samozrejme no nič, lebo však Barcelona hral proti 12. Kámo, Asensio tam úplne zozadu potne Pedriho. Není červená, kľud, chlapci, žltá karta. Valverde tam sotí Rafinhu, pohode, žltá karta. Frankie de Jong tam šmykne Mbappého. Proste napriamo červená. To už je taký výsmech, ty vole. Viem si predstaviť, že je to červená. Iba v tom prípade, že by dostal Asensio, Carreras aj Valverde. Keby ti to treba dostať červenú, ja si povedal, dobre, no sa dal taký meter, že je úplný maličký, a takže dáva veľa kariet, hej. A on proste, Bellingham mal dostať určite žltú, možno aj červenú, ale asi žltú. Chouameni iba simuloval, kámo, to proste neskutočne, ak simuloval. Asensio červená, Huijsena, tam som nič nevidel, že by fauloval, len za tam furt s Kubarsim ťahali, jak malé deti na pieskovisku. Carreras červená a Valverde červená. A potom by som si vedel predstaviť, že ten De Jong dostane červenú. Ináč Lamine Yamal tam dosť motal, akože Carreras mu niečo zabránil, ale dosť tam motal, koľko mal driblingy, kde to uvidím. XG nemal moc dobré, tu je attack, defense, no kde to je, duels. No 57%, ale išiel 21, si veril a vyhral 12, čo je dosť dobré v takomto derby, hej. Kunde akože nebolo to najhoršie, hej, keď sa nepozeráme na ten gól, keď sa pozrieme na ten gól, tak bola to slabútka. Kubar si ináč, prečo si dal taký baskat? No dobre, to je jedno, že tak tomu to sedí lepšie. Nejsom gej, dobre, nezom. Fermin López, asistencia a parada, ináč aj ten Pedri, ak to dal na toho Lewandowského, to boli nádhery. A poďme sa teraz ešte povedať tomu Rafinhovi. Kámo, to je borec. To je taký borec. On proste je ľavý krídelník, ľavý záložník, môžete si to brať, ak chcete. On dá 2 góly, dobre, nedal jednu úplnú tutovku, čo bola táto, kde mu to Jamal dal úplne krásnu prihrávku. Proste, tu je brána, hej, a on to kopne opäť do riti. Ale dobre, to bola 35. minúta a o minútu na to dá proste gól, kde dá Chouameni mu jasle a úplný driven shot. A potom dá ten, taký to bol šťastkarský gól troška, hej, proste gól ako gól. A k tomu sa chcem vrátiť ešte tomu, že bol ten ľavý krídelník. On prebehol celé ihrisko, aby šmykol Viniciusovú strelu. Kámo, jeho world grade je úplne neskutočný, kámo. Totálne ho žeriem, ale že totálne, takto sa má chovať hráč. Potom bol vystriedaný v 83. minúte. To nejak Vinicius, čo v minulom El Clasico mal 2 strely
jeden sú úspešný dribbling a už sa tam rozhadzoval rukami, plakal, tam išiel do šatne, kámo Rafinha dal 2 góly, išiel dole, zatlieskal fanúšikom, podal si ruku s Rashfordom, alebo za koho to išiel, každému podal ruku, kámo, toto je hráč, ty vole, to je úplná nádhera, ale že úplná. A potom tá červená karta, vieš, som sa už troška vyjadril, ale ešte by som mal k tomu taký malý detail, že vyzeralo to tak, že Franky ho chce fakt, že šmyknul do toho Mbappého kolena. Že proste Mbappé nemal ani nastúpiť, ale keby ho šmykol, tak by to možno bolo aj zaujímavejšie. Potom by som si povedal, že dobre červená, ale tak dal mu na tú miestnosť, kde majú byť chrániče. Ináč, kámo, toto čo bolo? Tento Ronald Araujo prišiel tu z Izraela, alebo odkiaľ aj vyšiel tam pozdraviť Ježiša, prišiel na to, on je jak Ježiš, proste stal z mŕtvych, ale nie po 3 dňoch, ale po 3 týždňoch, nastúpil, zdvihol trofej, David Alaba sa vrátil, kámo, čo to je proste z mŕtvych stáne, ty vole, Mastantuono, ktorého som už nevidel dlho hrať, nastúpil, Dani Ceballos, kámo, to čo bolo, čo to proste bolo. Ináč, zaujímavé, že Barcelona mala tu 2 náhradných bránkárov, hej. Ináč taký malý fakt. Ináč to Tommy Marquez, to nechápem, čo robil síce na lavičke, alebo však ok. A vlastne zranenia boli také, že plus minus vyrovnané. Len im chýba Ferland Mendy a ten chýba celú kariéru. Viac menej v Reále Madrid. Tak toto nejak tak by to bolo. Dám si aké ešte fakty si môžeme dať hľadom zápasa. 68% držania lopty na stranu Barcelony. Proste Real to tam prišiel zabetonovať, kámo, to bol prešovský betón, zaparkovaný autobus. XG 2,8, 1,3. To sedí asi. Total shoot 16 k 12 má lepšie šance má Real, ale tak keďže Carreras trafí z penalty do stredu brány a no, Asensio hlavičku je tiež do stredu, tak nič moc, no. A to už je iba ten rozpis zápasu, ale však to asi každý videl. No a teraz poďme sa pozrieť na to, čo sa všetko stalo. Začneme tým, že Xabi Alonso bol odvolaný z pozície hlavného manažera Realu Madrid. Ja to síce 3 hodiny načítáva, ale to je úplne v pohode, lebo kámo, on proste sám odišiel. On sám odišiel, lebo keď si teraz pustíme za chvíľu video, pochopíte prečo. Kámo, chudák nemal žiadnu autoritu. Ale koho chceš počúvať, keď ne Xabiho? Legenda Realu, kámo, on má všetko okrem Premier League. On má totálne všetko. Všade, kde bol, všetko vyhral okrem Premier League. To je proste borec. On tam proste išiel robiť revolúciu a hráči to mali úplne na saláme. Proste chudák. Potom, toto je to video. Dúfam, že nedostanem copyright, lebo keď dostanem copyright, tak sa troška nakakám, ale poďme si to pustiť od začiatku, hej? Aby ste to videli celé. Chcel som to nechať tak, ale pozrite. Tuto Xabi Alonso chcel, nech idú proste zatlieskať Barcelone. A Mbappé, že nie, na čo sú sprostí aj s Rodrigom. Kámo, kto je Rodrigo? Však nedal 80 zápasov gól. A Xabi si povedal, dobre, idem, serem na to, odídem z Realu. Kámo, čo to proste je? To jak proste keby si povedal, ja neviem, pracuje v škole, si upratovačka a riaditeľka ti povie, poďme to povysávať a ty taký, že nie, kámo, proste tá riaditeľka má na tebou moc, alebo neviem, k čomu to prirovnám. Na nič iné nenapadá, kámo, ale ešte tak niečo z hlavy, napríklad, neviem, pracuješ vo firme, si nejaký nejaký si brigádnik, hej, a ten vlastník firmy ti povie, kámo, vieš čo, poď toto pozbierať, je taký, že teraz nie, ja mám prestávku, kámo, je to do prdele tvoj šéf, čo to je, no som mal takéto nervy, keď som to videl, môžeme si to ešte dopozerať celé, lebo to je fakt, že strašné, ešte sa mi to sekalo, by som možno dostal aj copyright, a proste všetci hráči odišli, hej, aj so Xabim niekde vzadu, kámo, tam proste bol naľavo. Čo to je? Proste to je strašný disrespekt. Tuto radšej očišuje Vinicius, alebo ten sa už tam chcel zase byť. A proste to je presne vidieť. Tuto Xabi chce proste nech idú, hej? Teraz bol presný moment, jak ukazuje. Nech idú. Hej? A teraz Mbappé. Na čo? Oni sú sprostí, pome. Aj s Rodrigom.
Dobre, kámo, Mbappé, ale tak či tak, tréner je viac jak ty. Tréner je vždy viac jak ty. Ty ho proste musíš počúvať. A Rodrigo, ja neviem, to je proste debil, čo je dal 70 zápasov gól. Potom ďalšia novinka je... Ja už aj neviem, čo je ďalšia, musím si počkať na to, lebo ja som dostal také nervy na toto. Bože môj. Joao Cancelo prišiel do Barcelony, here we go. Akože potešil som sa, len som chcel viac stopera, ale však Kunde vie hrať na stoperovi. Cancelo nám dáva možnosť napravo aj naľavo, takže je to docela v pohode, hej. Ale no, radšej som chcel stopera, ale keď sa Bro, takto. Keď sa nenašiel, som spokojný s týmto prestupom, ale keď mohol byť nejaký stoper a oni radšej privedli Cancela, lebo má rád Barcelonu, tak to asi nie, hej. Ale akože ináč asi v pohode, lebo dá nám veľa možností, hej, dopredu, napríklad proti Chetafe, čo to zabetonujú. Takže to je prvá taká novinka, čo sa stala vo svete. Druhá novinka je, že... Áno. Dorian Malen išiel do AS Rím, here we go. Lebo aj sa baví to, že za posledný rok bol aj v Aston Villa, aj v Dortmunde, aj v Ríme, hej. Išiel za 2 milióny na akože hostovania 25 no, akože miliónov, keď to chcú kúpiť. A mne sa zdá, že je to nepovinná opcia. Takže tak, no. Pre Rím asi v pohode. Aspoň na rozšírenie kádra. Čiže akože why not? Potom ďalšia správa tu je zase od Fabricia Romana, že Michael Carrick bol no proste Michael Carrick sa stal novým dočasným manažérom, ale to bolo len na chvíľku. Vlastne Rubena Amorima vyhodili, ale to už bolo dávnejšie troška, ale to je úplná debilita. Ale ten Carrick, počkajte, tuto som to niekde mal, ja viem, že sa mi zdá, že Darren Fletcher je teraz novým trénerom, že Carrick bol iba dočasný, kým sa nájde niekto. Ale ne, toto. Vlastne tomuto sa ešte môžeme prizastaviť. Timo Werner proste išiel. Čo to je za tým? UE za tým San Jose. A to neviem ani ďalej vysloviť. Takže tak, no. Timo Werner. I loved Fortnite. A tak to aj skončilo. Išiel do UE zahrať Fortnite, alebo ja neviem. Kokos, čo to je? Aj. Potom tomu manažeru sa vrátim za chvíľu. Že si povieme tieto prestupy. Conor Gallagher do Tottenhamu, here we go. Do zálohy Tottenhamu, nechápem na čo, síce, ale však akože ok. Atletiku nič moc výkony, tak dajme tomu. A podľa mňa už toto by malo byť. Áno, no konečne. Tak ne, tak som tam možno aj nenašiel, ale hneď ak vyhodili Xabiho Alonza, tak tým náhradným trénerom sa stal Alvaro Arbelola. Keby ste ho nepoznali, tak to bol pravý back Realu Madrid. On sa tam vlastne viac menej, keď hral, striedal furt s Carvachalom a trénoval sa mi zdá, že Bčko alebo 19. Asi Bčko sa mi zdá, že trénoval, ale proste tak. To bola hneď expresná náhrada. No a potom ešte je tu Endrick, ktorý prvý zápas za Olympique Lyon a hneď dal gól, takže gratulujeme. A potom ten tréner, čo tam bol, tak vlastne nechce sa stal nejakým trénerom Unitedu. Kamo, neviem, či henten, čo tam bol, ja som z toho úplne mimo, nechápem, prečo vyhodili Amorima. Takže tak, toto by boli nejaké novinky za posledný týždeň. Určite hoď like a odber. Pošli to kamarátovi, babke, detkovi a čaute.